Trápi vás ovisnutá pokožka zlej kvality, padá vám objem tváre, visia sislá podbradok. Toto všetko sa deje najmä pre úbytok kolagénu, ktorý tvorí znútra našej kože opornú sieť, ktorá jej dodáva pevnosť. Potrebujeme teda stimulovať kolagén, a to jedine prostredníctvom metód regeneratívnej medicíny. Jednou z týchto metód je najlepší tkanivový stimulátor Gouri, vyrobený v Kórei, ktorá dnes hýbe svetom estetickej medicíny. Gouri, tekutý lifting alebo tekuté nite. Ako to vlastne funguje? Rozpustená kryštalická látka polikaprolaktón sa vpraví tesne podkožne pomocou kanily, lúčovito sa rozdistribuje v podkoži tam, kde stimuluje kolagenézu a po skončení účinku sa plne vstrebe a odbúra z organizmu. Efektom je lifting tváre bez pridania objemu, napnutie pokožky a vyhladenie jemných vrások. Procedúra je vhodná pre všetky klientky na 30 rokov s prvými známkami starnutia pokožky, pre klientky, ktoré majú laxitu spodnej časti tváre, no nechcú pridávať objem do oblasti líc, alebo pre tie, ktoré už dosiahli maximum voluminizácie líc kyselinou hyaluronovou a stále bojujú so sislami. Je vhodná aj na ovisnutý krk či chrbty rúk. Priebeh zákroku si môžete pozrieť na našom profile na sociálnych sieťach. Objednajte sa na bezplatnú konzultáciu osobne alebo videokonzultáciu každý pondelok večer.